Možno ma niektorí poznáte ako Xpillagera alebo Xpillager X. A tak som sa volal pred tým, ako som zmenil content. A vydala som také videá, je ich celkom dosť. Takže teraz na svoj kanál zverejním tieto všetky staré videá, aby ste si ich mohli pozrieť. A nehejtite to, lebo si uvedomte, koľko som mal vtedy ja rokov, aký som bol malý tvorca, že som nemal proste nejakú motiváciu, aby som vôbec stvoril. A skúste si uvedomiť, že spravili by ste vy lepší content v tom veku? A keď si to uvedomíte a poviete, že áno, určite by som to spravil lepšie, tak sa nad sebou zamyslíte. Dobre? Ďakujem. A čauko, ja som Game Hunter a za chvíľu budú na mojom kanále moje staré videá.